Ahojte decka, stretávame sa zase pri videu. Takže k dnešnej práci budeme potrebovať vlnu, lepidlo, šošovičku, fazulku, hrášok. Kto má šupinky nejaké, alebo iné jadierka, nožnice, štetec, vyrezávací nôž. A to je kartón, krabicu. My menší si urobíme obrázok, čiže z krabice vyrežeme si takto taký kus, neviem, či chcete väčší obrázok alebo menší obrázok. Ja tu mám už pripravené, na obrázok si nakreslíme ceruzkou kvietok. A tento kvietok budeme vyplňať fazulkami a oliepať vlnou. Ja tu mám urobený jeden obrázok, ktorý je urobený takto. Do stredu som si namotala vlnu, jasné lepidlo, vlna a do lupienkov som si dala fazulky, takisto stonka a lístky sú zase šošovičky. Takže idem vám ukázať, ako na to môžeme urobiť tak, že fazulky dáme dovnútra a lístočky vonkajšie bude vlna. Čiže urobíme si to tak. Takže kvietok máme nakreslený. Vyberieme si, aká farba by nám bola. Kvietky môžeme hociaké farbičky fakt dať, aké budeme chcieť. Červený, modrý. Takže natrieme si lepidlom kvietok vnútro. Takto trošku viac dáme lepidielko. Vyberieme si fazulky. Ja si dám vnútro hnedé a krásne si ukladáme šošovičky. Toto je fazulka, takže fazulku hnedú takto dookola. Je to trošku náročné na vkladanie, ale urobíme si krúžok. Krásny. Presný opak ako toho obrázku, čo ste videli predtým. Takže najskôr dáme fazulky dovnútra. Takto. Nám náhodou, že zaschne lepidielko, treba ho tam znova dať. To lepidielko siaka do toho kartónu. Takže takto. Pridáme trošku väčšiu fazulku, menšiu fazulku. Mala som si tak. A teraz ideme ďalší krúžok dovnútra. Vyplníme si to úplne tými fazulkami. Kladáme jednu k druhej. Aj poposúvame, ešte sa to dá, kým to nezaschne. Nemusí to byť presný krúžok. Aj keď tie fazulky aj trošku poposúvame. Vyzerá to ako jadierka slnečnice. Tak. Dovnútra si dáme ešte jedna.
ešte takú menšiu fazulku. Nájdeme. A máme to vyplnené. Takže, keď máme vnútro vyplnené, ideme bavlnkou vyplňať, oliepať tieto listočky. Takže dáme si takto, natrieme si zase lepidielkom. Dám si takúto oranžovú bavlnku a ideme oliepať presne, kde sme nakreslili. Olepíme si to, ten lístok bavlnkou. Odstrihneme. Nalepíme. Keď chceme, aby ten lístok bol krajší, dáme ešte jeden rad bavlnky, on bude taký hrubší. Pekne prilepíme, pomôžeme si. Buď prštekami, alebo takto. Ak sa nechceme zamazať, tak si dáme a znova natrieme. A ideme po listočku. Po tom našom nákrese. Naozaj mi to začína priliepať na prsty. Tá bavlnka sa tam dostane lepidielko na prsty, tak sa to potom priliepa. Krásne to zatlačíme tam k tej fazulke. A ďalšie. A pokračujeme. Kde si spadol štetec? Tak. To som dala viac lepidielka, takže dáme ešte jeden pásik. No tak toto urobíme. Tak toto urobíme celé. Teraz keď budeme mať celý kvietok, urobíme stonku. Mak. Takže stonku dáme hrubšiu, takisto. Takže takto lepíme. Dáme zase. Takto.
Takže ideme lístok. Takisto. Tak, odstrihneme. Môžeme to schovať pod. Ďalší. Lepidielko nám pekne stvrdne, uschne, ono to nebude vidno, keď budete používať Herkulesa. On nie je biely, on je priesvitný, keď sa usuší. Takže takto. Pokračujeme do toho. Všetko si tu vyplníme. Ďalší lístoček. Ešte. Trošku sa mi to pririepa, lebo mám lepidlo na prstoch, takže musíte si dávať pozor. Keď sa vám budú lepiť prsteky, treba si ich umyť. Druhú stranu popritlačame pekne pomaličky. Neponáhľame sa, ja sa trošku ponáhľam. Aby nám to vyšlo. Tak. Ešte dáme stredom. Tak ako som si nakreslila paličku. Aby nám to pekne tá vlna schovala ten nákres. Takto. No, teraz tie listočky tu dole si môžeme vyplniť šošovičkou alebo niečím. Ja si idem dať bielu fazulku si. Môžeme si hociaké farbičky podávať. Tie kvietky nemusíme robiť podľa skutočnosti, ale aby to bolo pekné farebné. Aby to bolo také jesenné. Takže 2 fazulky, 3 fazulky a zase len si tam treba toho lepidielka dať trošku viac, aby sa nám tie fazulky pekne prilepili. To sa mi tu trošku pohlo. Fazulky sa pohli. Tak.
Zle sa to trošku ukladá, ale ide nám to. A vám to pôjde tiež, keď to pekne poukladáte. Tak, super, teraz je to dobré. Zase lepidielko, vidím, že už ho tam nemám, tak si ho takto dám. Malú fazulku, ešte jednu maličku a máme. Tak, naukladáme. Toto môžeme dať jednu. Ešte toto môžeme dať jednu. Keď máme veľa lepidielka, tak on sa nám to prekvapí. Tak. No. Nemusíme oliepať obidve strany a môžeme. Takže druhú stranu a zase lepíme fazulky. Tak, budeme mať pekný jesenný obrázok. Takže takto. Ešte pár fazuliek a už to máme. A to asi nie je fazulka. Neviem, čo to bolo. Tak. Tak. Dobre. Teraz tuto kvietok. Ja mám takéto šupky. Tieto šupinky sú z kešu orieškov. Som si ich dala vysušiť a vznikli takéto šupky. A môžeme ich dať dovnútra do toho kvietku ešte. Takto do toho lístočku. Natrieme, prilepíme. Natrieme. Prilepíme. Prilepíme. Harmonika nám to asi bude počuť. Pani učiteľka nám hrá na harmonike vedľa. Takže dokončíme si tieto lístky. Ešte. Už je. Dobre. Ešte tieto dva listočky si dolepíme a aby ten kvietok nebol smutný na tom obrázočku, tak si ten kvietok môžeme vyzdobiť
takýmito guličkami. Môžeme si tie guličky namalovať pastelkou, môžeme si nalepiť farebný papierik, môžeme guličky, môžeme hviezdičky, môžeme si hocičo tam nalepiť. Keď si dokončíme toto, tak farebným papierom si takto olepíme celý obrázoček dookola. A keď budeme oliepať obrázokček, tak na konci si urobíme z bavlnky takúto slučku a tú slučku prilepíme tu a bude nám ten kvietok, ten obrázok pekne visieť. Takže takáto slučka, dáme lepidlo takto a prilepíme. Tak si vystrihneme farebný papier alebo lepiacu pásku. Ja mám také farebné lepiace pásky, takže takto to olepíme. Prilepíme aj ten špagátik a krásny obrázok bude hotový. No. Keď si ho olepíme takto, ja vám potom pošlem obrázok, fotku obrázku, ako by to malo byť celkom vyrobené, hotové. Tak zatiaľ ahojte.